Harley Davidson, Dyna Superglide. Netuším, čo si mysleli, že zo mňa vyrastie, keď mi dali na 12. narodeniny toto. Encyklopédia motocyklov, na jej obale Harley Davidson Dyna. A dnes pre jednu Dynu ideme. Inak toto je asi moja obľúbená knižka. Väčšinou dievčatom hovorím, že Biblia. Ale... Vyrážame na cestu. Zaradne zostane u babičky, keďže budem celý deň preč. Tu už môžeš vidieť, ako pozoruje ovce, ktoré sú pri ceste. Chcela by ísť za nimi. To by ju bavilo. Je čas zaháknuť prívesný vozík. A zaraz zatiaľ ostáva u babky robiť jej obľúbenú činnosť, a to strážiť babkine sliepky. Má to neskutočne rada, vždy sa teší, keď tu môže zostať. My vyrážame na cestu, cesta ubieha, policajti merajú, nás našťastie nie. Pokračujeme ďalej a keďže je čas obeda, zastavujeme vo Vrútkach v Mlyne. Keďže mám dietu, ja si dám dneska niečo len ľahké. Tu už ma môžeš vidieť, ako čakám na jedlo. Dobre, je to burger. Zjeme a pokračujeme v ceste. Aha, R8, také auto potrebujem, raz bude. Tu už môžeš vidieť Harley. Extrémna motorka. Brutálny zvuk, zážitok z jazdy totálny. Takže nakladáme a tu už ideme naspäť, môžeš vidieť strečno, dáme si soundcheck. A včera sme boli pre motorku, ktorú som zatiaľ neukázal na internete, takže toto je Minstreak 1600. Je dosť možné, že takýto je na Slovensku len jeden. Nádherná motorka, extrémne pohodlná, zaujímavý stroj. Tiež bude na predaj, no a u babky si dávam na večeru je špecialitu. Šúlance zapečené so syrom. Som spokojný, dobre najedený, no a vyrážame domov, keďže niekto už je unavený, takže ideme spať. Dobrú noc.